15. októbra 1988 v Prahe zakladajú Hnutie za občiansku slobodu. Lídrom hnutia je nezávislý socialista Rudolf Batek, podporovaný Václavom Havlom. Partnermi na slovenskej strane sú Ján Čarnogurský, Hana Ponická, Anton Selecký, Ján Langoš a Miroslav Kusík. Ďalšími členmi sú Ludvík Vaculík a Milan Šimečka. ...4. augusta 1989 členovia Hnutia za občiansku slobodu tzv. Bratislavskej päťky Ján Čarnogurský, Miroslav Kusík, Hana Ponická, Anton Selecký a Vladimír Maňák zasílajú vláde Slovenskej socialistickej republiky list. V ňom informujú o chystanej akcii k 11. výročiu začiatku okupácie vojskami Varšavskej zmluvy v roku 1968. Ide o akciu na uctenie si pamiatky jej obetí. Konkrétne ide o 15-ročnú Danku Košanovú, zastrelenú na schodoch do vestibulu Univerzity Komenského, a 16-ročného študenta Petra Legnera. Ten zahynul 22. augusta pred hlavnou poštou. Výzva je šírená aj cez zakázané západné stanice Slobodná Európa a Hlas Ameriky. 14. augusta štátna bezpečnosť zatýka členov Bratislavskej päťky a obviňuje ich z trestného činu poburovania. 17. augusta Kusého a Čarnogurského obviňujú z trestného činu rozvracania republiky, ako aj z trestného činu poburovania. Kusého navyše obviňujú z trestného činu poškodzovania záujmov republiky v cudzine, keďže v rokoch 1988 a 89 spolupracoval s rádiom Slobodná Európa. Čarnogurskému priťažuje aj obvinenie z vydávania samizdatového časopisu Bratislavské listy. Obidvaja končia vo vyšetrovacej väzbe. Zvyšných členov Bratislavskej päťky vyšetrujú na slobode. Zatknutie vyvoláva na Slovensku vlnu protestov. Kľúčový je protestný list z 30. augusta, podpísaný medzi inými aj členmi Slovenskej tajnej cirkvi Jánom Chryzostomom Korecom, Františkom Mikloškom a Silvestrom Krčmérim, ďalej spisovateľom Milanom Šimečkom, ekológom Mikulášom Hubom, fyzikom Jánom Langošom, hercom Milanom Kňažkom a hlavným exponentom Pražskej jary Alexandrom Dubčekom. 27. septembra na zasadnutí OSN minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických James Baker odovzdáva ministrovi zahraničných vecí Československa Jaromírovi Johannesovi nótu proti odsúdeniu 9. v Čechách a Kusého a Čarnogurského na Slovensku. V nóte poukazuje na porušovanie ľudských práv v Československu. 6. októbra sa koná prvé, a to neverejné súdne pojednávanie. Súd rozhodol Kusého po 7 týždňoch vo vyšetrovacej väzbe prepustiť a proces proti Čarnogurskému odložiť. 6. novembra v dopoludnejších hodinách na Mestskom súde v Bratislave pojednávanie s Čarnogurským znovu odročujú. 13. a 14. novembra sa na Mestskom súde v Bratislave koná neverejné pojednávanie s Kusím, Seleckým, Ponickou a Maňákom. Pred súdom sa zhromaždilo niekoľko desiatok ľudí. Na manifestácii proti komunistickému režimu 20. novembra v Bratislave herec Milan Kňažko ako jednu z požiadaviek žiada prepustenie Jána Čarnogurského z väzenia. 22. novembra sa pred Justičným palácom za prepustenie Čarnogurského zhromažďujú tisíce demonštrantov. Na druhý deň, 23. novembra v dopoludňajších hodinách, počas pojednávania súd Čarnogurského oslobodzuje. 25. novembra vo večerných hodinách Čarnogurského z väzenia prepúšťajú. Už na druhý deň pred preplneným námestím SNP v Bratislave Čarnogurský vystupuje s poďakovaním za podporu zhromaždených, ktorí žiadali jeho oslobodenie. Slúbili sme si nový deň.